zamerané na vrásky. Ako ich účinne riešiť a predchádzať ich tvorbe? Ukážem vám 3 produkty, ktoré sú na ne vyslovene zacielené. Ako prvý, retinol sérum 0,3, minimálna námaha, doslova s maximálnym účinkom. Patentovaný retinol 0,3 sérum pôsobí v tých najhlbších vrstvách pleti, kde je zodpovedný za priamu regeneráciu pleti, za tvorbu nových kožných buniek, tvorbu kolagénu, elastínu, kyseliny hyaluronovej. Je to jedna z 2 zložiek vedecky dokázaná, potvrdená, ktorá priamo ovplyvňuje a spomaluje prejavy starnutia. Je to produkt, ktorý práve pracuje pre vás v noci, regeneruje tú pleť a účinkuje v najhlbších vrstvách pokožky. Krém na mimické vrásky využíva silu 3 rastlinných výťažkov, minimalizuje vplyv mimiky. Táto patentovaná prírodná technológia prináša výsledky bez efektu nehybnej tváre. Tento krém na mimické vrásky je práve zacielený na mimické vrásky v oblasti očí a čela. A zo 76% je rovnako účinný ako vyhľadávané invazívne injekčné formy proti vráskam. A do tretice intenzívne liftingové sérum, doslova žehlička na vrásky. Tento produkt bude vašu pleť chrániť počas dňa a minimalizovať vaše vrásočky vďaka obsahu rastlinných kmeňových buniek a takisto patentovaného komplexu látok Volufirm a ďalších rastlinných výťažkov. Zároveň zachováva a ochraňuje náš trojuholník mladosti, a to sú plné líca, vypnutý krk a spevnené kontúry brady. Takže poďme si to zhrnúť. Retinol sérum 0,3 pracuje v noci a používa sa práve na noc a funguje v tých najhlbších vrstvách pleti. Krém na mimické vrásky sa používa ráno a večer práve do tých kritických oblastí, ktoré sú najviac podpísané práve tou mimikou. A intenzívne liftingové sérum, ktoré spevňuje kontúry tváre, rieši hlboké vrásky a predchádza tvorbe tých ďalších. Toto je Svätá Trojica proti vráskam. Intenzívne liftingové sérum je práve teraz v tomto balíčku ako darček gratis.